Čo? Kryštálový kokot. Tá benzo je kokot, tu je kryštálový kokot, všade. Tu máš Všade kokot. By si dal povedať, hej? By si sa nemala priškrtiť, ty kurvička. Mne rozprával o zabití sa a Juro hneď vyjebal. Čiže za to nemôžem, že je pekný chlapec. Kurva, tak toto je iná úroveň, kamoško. Jak sa začínali Buhrovci, to bola piča oproti tomu. Kamoško, ty keď sa usmieš, ja by... No, budem ti... Čo? By te jebol. No stôl, ale... Či ona dve... No, piča. Piča! Kabaje? Nie, kajbaje. To je jedno. Je tam? No, lietajú tam. Ty kokot! Zajebalo mu? Kamošku, to niekto strieľal. Ale vážne? To sú normálne z pištole, aha.